Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Ozaria. Po krátkom teste nás čaká krátka videosekvencia s názvom niečo strašné, niečo nezvyčajné, niečo zamotané. Teraz, keď si opravila monolit, môžeme sa konečne pustiť do vytvárania našej hry. What's going on? Čo sa deje? I don't know. I need you to jump out and see. Neviem. Potrebujem, aby si to okamžite zistila. Jump out? What do you mean? Čo tým myslíš? A sme na konci.